Tak Naboo, celkom moja obľúbená mapa. Uvidíme, jak to pôjde. Prestrelka cez celú uličku. Jasné. No mohli by ste makať, chlapci, nestále len vzadu. A nikto so mnou nejde, paráda, zas som tu sám, toto zbožňujem. Nikoho nenapadne ísť na dve strany, proste všetci na jednu stranu. A čo už. Skúsime to tu nejako udržať. Kým sa nerozhodnú prísť. Jej, dobre. Ó, ty kokso, no, tak to som si mohol pozrieť, či bola do nej za rohom. Chyby sa nevyplácajú. Oficírko, ty čo tu robíš, prosím ťa, makaj. Jaj, mimo objektívu ide ešte, to je dobré. V pohode, zorientuješ sa. Dúfam. Ráda. Trafil som sa určite. Oh-oh. Tam je to dosť husté, mal by som ísť na druhú stranu. Nie, melee, nerob. Čím som to spravil, s F-kom? Ani neviem. Moc dlho neostávať, lebo lodička po... tak nie lodička, ale snajper po mne strieľa. Pre istotu. Tak teraz po mne strieľa lodička. Asi sa čudujem, jak som ho mohol zabiť, no preto som ti strieľala po nohách, kamarát. Au. Vystrelte. Kryjem ťa, kámo. Tak nie. Oh, super battle droid. Oh, som mŕtvý, a nie, som to, jak som prežil! Aj Sidious, to musí samozrejme pokaziť. Nevadí, celkom pekný záťah. Skoro som ho Luke, Yoda... Luka máme stále, skúsime Obi-Wana. Blasters? Well, no accounting for taste, is there? There is no skoro. Viem, že je za mnou. Netrafili ich, to si robí srandu. A...
Veľké granáty nie sú dobré. Pekne, zatiaľ to celkom ide s tým Obi-Wanom, zatiaľ. Ó, niekto ma mierí, to nie je dobré. Stiahnuť sa druhou stranou, ostať v pohybe, stále plávať, stále plávať. Á, túto uličku som si nemal vybrať, to je dosť na prd. Som mŕtvy. Že by nie? Životy, poďte hore. Budem vás tu potrebovať. Kde sú všetci moji spoluhráči? Mhm, díky. To bolo tesné, skoro si ma tam Vader podal. Zabíte ho! No. Všetko, aby som tu robil sám, chlapci. Čo robíte? Prečo spíte? Pome! A čo už. Celkom dobrý záťah. Tento čo robí tu? Iha, nikto nie je voľný, tak default. A celkom dosť sme uzbrali tomu MTT-čku, až sa bojím, že to sem nezvládnu k palácu, droidi. Tak, pekne, ber to a pomenať to. Kde je ten s tým oným? Čo robia? Prečo to nezobrali? Fú! Áááá, letím! A dosť sme zobrali Kylovi života celkom. Nemá ho až tak veľa. Tu bude asi veľa mŕtvol z našich klonov. Aha, pardon. Moja chyba. Tu sa čo deje? Aha, aj to som si, zase som si nevšimol, kde je prdele, musím si viac všímať. Stíhačka nepodarená, nič iné nevie len stíhačkovať. Au. Á, to bude bolieť asi.
No, dve droideky, to je dosť... Á, dúfam, že mi to tu nepadne na hlavu. Aspoň nejaké bodíky za droideky, aj keď som ich nezničil. Pozor, ale tu je dosť veľký nátlak. Dobre, jedna droida... Čo? Odkiaľ to prišlo? Aha, sniper, sniper. Ujo, sniper. Pozor. Ježiš, aj Greaves tu je. Toho som si tam nevšimol. No, tak to asi... Asi sa im podarí získať ten objektív. Poď, Obi-Wan, choď tam. Rýchlo, potrebujeme ťa. Makaj. O, zatlačili sme ich. Na chvíľu. Do prdele. Nič. Ajaj. Náš tým sa nejako si prestal snažiť. No dobre, skúsime Luka teda. To sa ešte uvidí. To sú dvaja hrdinkovia. Je to tam dosť husté. Odkiaľ na mňa môže strieľať? Nech mi toto volá dopovie, prosím. Aj Palpatinko. Nič, už to vidím, že toto prehráme. Aha, aj si hodil ten granát, keď som potreboval, že? Díky. Au. Nevadí, pokus, ďalší pokus, pome. Dek bosk. Juj, toto je tesné. Hlavne nech proste stále sú v objektíve, nech sa nesťahujú na spawn, musia tam byť. Jaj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 
Dobre, skúsime teda tieto druhé dvere, tam to vyzerá byť dosť hustá premávka pri hentých. Palpatine to nedal. Moc skákal. Sakra, kto ma dostal? Nejaký droidík. Nevadí, ale hlavného protagonistu sme vyradili z hry Palpatína. Na chvíľu, aspoň na chvíľu. Dobre, a páči sa mi, že sa tým snaží, že sa nevracajú stále na spawn a nie sú zalezení tu, že proste sú vpredu. To neverím, jak ma mohol dostať! Chcel som mu ešte aspoň trochu osladiť. Ale nepodarilo sa, nevadí. Ale dobre, dobre, dávame ich celkom. Páči sa mi táto hra. Možno bude overtime. Pozor na Vaderov. Svetelný hod. Dobre chlapci, poďme, tlačte, tlačte, tlačte. Nemôže blokovať väčšine. Fasasasasa, bolo ich tam veľa. Kto bude voľný? Dobre, tak skúsim ešte raz Lukyho Luka. Dostávajú sa sem chlapci, čo robíte? No tak, poďme. Dobre, tak touto stranou teda asi nie. Kašlem na ňo, nech si tam leží. Ale páči sa mi to už overtime. Celkom to ide dobre. Len opatrne. Nevidím! Čo? Dobre. Dobre, tu je niekto. Už nie. Droideka preč. No, pozor na Greavesove chápadla. Nič mu to nespravilo. No tak, dajte ho. Á, dobre. Chytili ešte objektív. Paráda. O, idem na to, chlapci! Chyťte ešte ten objektív, voľakto. Tak nič. Pekné kolo, pekné kolo. Dobre, sa mi páčilo, že tým sa snažil. Neboli ak také usrachané slepice len vzadu na spavne. Takto by sa malo hrať. A potom sa aj vyhráva.